triedy a Survival Island na 1, 4, no, je to proste slovenský Survival Island. Čo by to mohlo byť? Ja som, triedy a s Hardmaxom sa budeme striedať, keď ja začínam prvý Survival Island, potom Hardmax. Tak sa budeme striedať. A je to so mnou. Takže stopni to na chvíľku, musím najprv. No sme zase späť a vtedy som zabral strujúci veci. Bolo tu brnenie, kožené a semienka niektoré. Dáme si to na seba. Boli tu torčky, 4 a meč a sekera. Meč a krompač. Tu znamená, to je kopec, no, nie je to slovenský, ale český. Ups. Tak to je prekvapenie. No a to je veľké. Dobre, prečítaj si to. Zde bydlí pán vesničan. Zabydlí sa tu a čo tam? A Prečívej? Čo to je? Oni, môžem zase prečítať. Vypadni. Ukáž, čo predávaš vlastne. Kurča. Vypadni do prdele. z kompasu skús kopnúť ďalej tam. Za ňu. Nemôžem. Ochraňuj. Mi zdá, že tam tak píše. No preto ďakujem. Ochraňuj pána vesničana pred zlými príšerami. Aha, sakra. Asi sa vyspím. Fú, máš to, že som vyliezol. Ukáž, že to nedá jasť. Že nie si hladný. Zablokuj to. Idem. Čestu zober. Áno, to je dobrý nápad. A rúďu tam a zväčši si dom. Ti radím. Počkaj, nech sa to tu všetko pozriem. Je tu nejaká jaskyňa. Tam sú mobovia. Keď tu budú mobovia, tak sa zabijem. Haló? Niečo. Nič. Vo vode budú určite. To, čo hralo Gogo, tam boli mobovia pod vodou. Ale on hral nič ničie. Ja viem. Ahoj, no. Ale oni boli pod zemou. Nemáme vykácať tu ten strom? Radšej ešte nie. Nemáme na to pravidla, neboli tam napísané. Ja som sa pozeral. Ukáž aj to na chvíľku. Počkaj, nech sa tu iba dám. Tak. Aby som vedel. Nekacaj teraz ten strom, daj mi to na chvíľku. Ja, tu máš. Takže... Dávaj to dolu. Za prvé by sme si mohli upracať na piesočku. Au. A čakaj, to je kaktusy sú potrebné tu tak. Jau, to boli. Takže deti, nikdy nebuďte blízko pri kaktusoch. A
Au. Je chcípnu. Na budúce pohľadám, že či na tom survival Islandy nie sú pravidla. A Hardmax to bude znovu hrať. S Počkaj. pravidlami. My sa asi utopíme. Dobre. Takže. Skácame ten strom. Počkajte, musím dávať na chvíľku pauzu. No, asi vykáceme ten strom. Nehovor po česky. A ty môžeš hlavne, ne? Možno ho vykacáme. No, A vykacíme po česky. to nevadí. Ať my sme hrdí Slováci. Vidíte, natáčam, ani mi to neseká. To sa mi prvýkrát stalo. Neviem, čo som natáčal. Skúškové video. Tak, to bol trapas. Dosť veľký. Ani sme to Nie, nerobíme si ešte. Toto asi bolo pre začiatok iba ukážku, až na budúci diel asi bude na ostro. To asi už skončíme. Nie? Takže. Takže čaute. Čau.